červený melón, normálne melón, čo sa je. Viete, ako sa povie po východňarsky? Hryžiaca dyňa. No, naozaj? Asi predstav, že to je zelenina. Si to vedel, že to je zelenina? Melón je zelenina. Áno, melón je zelenina. Paradajka je ovocie. A prečo sa to volá hryžiaca? Žeše hryže. Na východ, na zajazdy, to ešte ste nemali melón, keď ste tak išli tou dlhou cestou na východ. V aute je najlepší melón, jasná, že kto. Dáš servítku, vieš. A hneď za tým trochu kefíru. A máš docestovanie. A to stojí aj na pumpe, a nie na jednej. Takto, bez kefíru stojíš len na malú, s kefírom aj na veľkú. A niekoľkokrát. A bez kefíru na každej tretej, s kefírom na každej.